Čaute. Je sobota, príjemných 15 až 16 stupňov a ja som sám doma. Takže som sa rozhodol, že vás trocha zoberiem a ideme sa prejsť trocha do mesta. Môžem si dať nejakú kávu, možno nájsť nejaký zaujímavý obchod a celkovo niečo preskúmať. Tak poďte teda so mňou. Pred odchodom menší outfitček, takže Balenciaga bunda 25 000, tričko XYZ, nová značka 35 000 a môj vtipný zmysel pre humor 100 000. Ideme teda takto von, je dneska celkom príjemne a keď je takto príjemne v Portugalsku v tomto období, tak to treba využiť a ideme troška na vzduch, jak sa hovorí. Snáď to do pol hodiny sa to nezmení na dážď, lebo potom som zmoknutý. Ideme na to. Takže sme vonku. Takto to vyzerá spred môjho vchodu. No, spred môjho vchodu. Ako keby to vlastním, nie? Ideme ešte vyhodiť zvyšky domáceho obeda. Lebo však sobota, tak som si navaril. Ako vidíte, krásne počasie. Možno budete počuť miestami trocha hudbu. Takže, hej, tak to vyzerá môj hud. Môj hud, o ktorom tu bývam. Takže, hej, ideme na zastávku. Tam je naša zastávka. Vlastne odtiaľto sme prišli. A nerobím si srandu, keď vám hovorím, že tu je teplo, lebo tuto to slnko páli a ja napriek tomu, že mám kabát, tak mi je strašne teplo. Ja. Takže tam máme pekárničku, tu je nejaká administratívna budova, respektíve nejaká vládna budova a ja si tu teraz v pokoji počkám na bus. Takže vítajte, toto je zastávka Lumiar
a ideme sa trocha prejsť. This blue planet with life and an atmosphere. I look closer and I can't believe what I'm seeing down there is me. Taká zaujímavosť. V Portugalsku sa dni v týždni začínajú pondelkom. Pondelok je u nich ako keby označovaný ako keby sekunda. To znamená ako keby druhý deň v týždni, aj keď je to prvý deň v týždni. Ale u nich začína deň týždne, akože týždeň nedeľou. Takže ako keby je to od pondelka, sekunda a sexta feira je piatok. To zaujímavé, nie? Ale dneska, keby mám auto, by som tu nemusel platiť. Škola sekundário je ako keby druhého stupňa, takže predpokladám, že stredná škola Lumiar. Celkom pekná. Celkom zarastená, no. Troška odpadky na ulici. Okolie školy je teraz celkom tiché, prázdne. Mierne pografitované steny okolí tej budovy. Tak to vyzerá škola z boku. Celkom taká normálna, by som povedal. Troška zastaralá. Páči sa mi, že toto je takto zarastené, ale asi to je dobré kvôli súkromiu. Predsa tam sú činžiaky, sme akože vo frekventovanom území, ale môžete počuť to ticho, že som odišiel troška z tej ulice, kde som vystúpil a kokos, už je tu úplne ticho. Ale hej, to je asi oficiálny vchod do školy. Hneď vedľa školy tu majú takúto inštitúciu. A keď vám ukážem nápis, Jardim je záhrada de Infancia do Lumiar. Infancia, neviem čo znamená, ale niečo, ale vyzerá to, že to je zatvorené. Skúsim vás zobrať troška dovnútra, či sa to dá nejako preskúmať, ale hej. Asi to je niečo školské tiež. Vyzerá to tam tak celkom detsky. A keď som prechádzal ulicou, lebo však tam som stál, tak som si všimol, že tým smerom je nejaká zeleň, tak ideme tam teda sa pozrieť. Tak teda sme tu, odtiaľ sme prišli. To je ďalšia škola. Básika. Predpokladám, že to je základná škola. A to je nejaká zeleň. A takýto poloblúk, kde sa asi otáčajú auta, tak ideme sa pozrieť na tú zeleň. Troška do prírody, nie? Takže toľko to z tej záhrady. Veľa toho nebolo. Sme pri takej celkom rušnej ceste. Myslím si, že keby mám auto, tak touto cestu by som sa vedel dostať až domov. A hej, tak ideme týmto smerom a zase keď budem pri niečom zaujímavom, tak vám z toho spravím takú krátku informačnú poviedku. Ale pozrite sa na tieto činžiaky. Otočím si vás. Ľúbi sa mi, že tuto tá architektúra je iná jak na Slovensku,
Viem, že Bratislava je viacej rôznorodejšia, ale ja nie som z Bratislavy, ale tuto tieto činžiaky, každá budova, každá architektúra je trošička iná a niekedy vám stačí prejsť jednu ulicu a ako keby ste úplne na nejakom inom území, čo je celkom dobré. No, tak ideme skúmať ďalej. A toto je to, čo hovorím. Prešiel som ulicu vedľa a už je to hneď iné tuto. Už aj tie činžiaky inak vyzerajú. No nič, idem tým smerom a uvidíme, kde dopadne. What if it's me looking down on me? The world above must also be. This could go on for infinity. Color coded just to keep me sane. My world is finally starting to take shape. I press the button and it bursts into life. This time nothing will escape my sight. I see the stars and the planets soon follow. Expect to have the universe by tomorrow. Just sit back and relax, don't worry. The world can wait. No need to hurry. Tak som vás nakoniec zabral do tohto parku. Ja som už v tomto parku raz bol. A neviem, či to budete vidieť, ale tam vzadu sú stoly a stoličky. Tak troška zmením plán a dám si kávu tam. Toto miesto bolo reálne jedno z mojich prvých miest, ktoré som navštívil, keď som sem prišiel. A obehol som si tento park dookola. To je taká vodička, sem vás zoberiem. A to sú moje obľúbené zvieratká, hlavne keď sú chrumkavé s čiriomáčkou. Vtedy ich mám akože najradšej. Kačičky. Ale samozrejme aj ako živé sú veľmi zlaté. A hej, v okolí sú paneláky, byty. Tuto ľudia chillujú, takzvané slovensky oddychujú. A hej, takže tuto asi by ste to mali vidieť lepšie, takže ideme tam na kávu. Dám si dobrú kávu a idem domov. Toto s týmto počasím je akurát to, čo som hovoril, že teraz mi je dobre, lebo sa zatiahlo a rozfúkalo sa, ale keď svietilo slnko, tak som umieral. Príjemné, premenlivé jesenné portugalské počasie prajem. What if it's me looking down on me? The world above must also be. This could go on for infinity. Color coded just to keep me sane. My world is finally starting to take shape. I press the button and it bursts into life. This time nothing will escape my sight. I see the stars and the planets. Takže je úspešne objednaná káva. Idem si vychutnať kávu. A to je to tradičný koláčik ich. Takže ďakujem, že ste boli so mňou na tejto malej výprave, malom
Na malej prechádzke okolím by som to povedal. Chcel som to nazvať nejakým lepším slovom a nenapadlo ma to. Skúste si teda tipnúť cenu jedného pohára vody, jednej kávy s cukrom a tohto zákusku. A dajte mi vedieť, keď tak, či už súkromne, alebo do komentárov vedieť. Prajem pekný zvyšok dňa a vidíme sa pri ďalšom videu. Dúfam, že bez môjho medziočného jeblánka už.